Rytmus vyrobil celú novú generáciu, vyrobil Rytmus, kámo, všetkých mladých, on ovplyvňoval do takej miery, že hovorím, že polka našeho slovníka nejakého moderného, polka slangov, oblečenie, kámo, čo sa nosilo, kámo, Rytmus bol tak strašne influential človek pre celú generáciu, že to sa nedá zopakovať. Kámo, vieš čo, že keď vyšiel album Kontrafakt navždy, že ja som mal tých 14 rokov a vôbec som si toho neuvedomil, že o čo tam repujú, kámo, napríklad Taxi, Podzemie, vieš, také pesničky, teraz mi to odstupom času pustil, kámo, to sú že nenormálna lyrika, že to je extrém. Adam Štrba. Ťažko stráviteľný. Čepu. S. Fakt? Mhm. Čo si myslíš, jak to bude v tom UFCčku? Myslím, že všetky rozjebe a bude čempión. Myslíš? Tam veríme, koľko, kámo, on tak starý jak ty. hej, on je 9-5 tiež, ale to málo ľudí vie, ale to je taký skurvený hard worker, to je taký makač, kámo, to proste, on má aj ten talent od Boha, že on je fakt, že od malička proste bitkar zabijak, ale veľa tých bitkarov zabijakov si moc uletí na tom, že sú proste bitkári a všetky vedia zbiť a už keby ďalej to nebudujú. Veľakrát. Ale kámo, on je že hrozne unikátny v tom, že on má aj brutálny talent, aj extrémny makač, že ja si myslím, že on bude UFC champ. To klobúk dole. Výbavenko. Ťažko stráviteľný. Presne tak, dobre dostal bombičku, čo? Bergino. W. Ale kak. Bergino je plná najvtipnejší Slovák. Bergino je plná fakt vtipný, kámo. Že on je reálne, že to je proste prirodzene vtipný človek, že proste on môže iba rozprávať, kámo, ale je proste srandový. Že nepoznám nikoho, kto by mal väčší talent na zabávanie ako Bergino. Pravda. Mal si burger? Hej, popiči ten burger. Ja som ešte nemal, chcem ísť Hej, povedať. Cynthia. Ťažko stráviteľná. Kámo, ináč ty vieš, že ťa Separ spomenul v tracku? Viem, jasné. A vedel si o tom? Mne Tak som nazval aj ten stream, že mám piči všetky jak Fiky, jak Sulík. Hej, vedel som, jasné. Rafala máš rád? Akože ale aj ľudský, ale ja som dobrý kamoš s ním. Explo. Neutral. Chcem niečo povedať k nemu ako človeku. Taký neutrálny, neviem. Akože taký úplne, že podľa mňa, že on je pre mňa, normálne, že to neutrálny, tak mu prisedí jak nejakého pseudonym, že on je taký, že s nikým nemá problém, je taký milý, pekné bytiky si robí, má staré Porsche, taký pekný kontentík, taký, že neutrálny, ma nevytáča, ani sa na ten jeho kontent nejako neteším, že taký proste, taký pohode, neutrálny typek.